Ja som Juli, čaute. Robím hudbu pre deti, skladám pesničky a deti mi v tom pomáhajú. Som muzikant, mám rád hudbu, robím hudbu pre seba aj pre deti a teraz robíme detské CD. Išiel pánko. Treba povedať, že naša hudba vychádza dosť aj z toho, čo sa deje u nás doma. Takže takto nejak to vzniká. Sedíme doma na záhradke a hráme si na gitárke. Deti prídu s nápadom. Tato, čau. Donesol som super text, môžeš napísať na to skladbu. A išiel pánko do mesta, z mesta do kina. Z kina išiel do Polska, z Polska na Frsku. Titulná skladba sa volá Pánko. Titulná skladba z albumu Michel Pánko. A tým autorom je tu na mladý muž, ktorý priniesol text a bol by som povedať, že aj hudobný nápad. A zobral gitaru a hral, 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 až kým sa nepokakal. Hral, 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 až kým sa nepokakal. Tak peniaze potrebujeme preto, aby sme dokončili CD, aby sme dokázali CD vydať, aby sme ho dokázali spropagovať, aby sme CD mohli dať do distribúcie a aby sme zložili kapelu, poskladali kapelu z dobrých muzikantov a aby sme mohli ísť na turné, aby sme hrali po celom Slovensku. Ďakujeme, že vám prispiete, že aby nám vniklo to CDčko.